Vítajte v meste Trstená, ktoré má za sebou už viac ako 650 ročnú históriu. Verím, že keď ju navštívite, budete prekvapení nielen krásnym trhovým priestorom a námestím, ale aj okolím, ktoré toto mestečko ponúka. Vďaka miestnej akčnej skupine Orava sme v Trstenej realizovali niekoľko projektov, ale taký z tých najvýznamnejších boli práve trhové miesta. Trstená je z histórie veľmi známe trhové miesto, nielen trhové, ale aj putnické a veľa ľudí tu putovalo. To znamená, keď tu putovalo z okolia, tak museli tu aj niečo nakúpiť. A v Trstenej z histórie sú známe 4 jarmoky. My sme veľmi radi, že dodnes sa zachovali práve dva, také najvýznamnejšie. Jeden je Škapuliarsky jarmok a druhý je Martinský jarmok. V rámci projektu budovania trhových miest sa nám podarilo v prvom rade zakúpiť a umiestniť na námestí Milana Rastislava Štefaníka 6 prezenčných stánkov, ktoré sú určené práve na tieto jarmoky a slúžia aj počas roka ako komunitné trhové miesta, kedy počas rôznych aktivít v meste môžu obyvatelia alebo záujemcovia predávať svoje výrobky. Podarilo sa nám takisto vybudovať aj jedno veľké prezentačné pódium, aby bolo dostatok miesta a priestoru pre každého, kto chce niečo ponúknuť druhým. U nás skončí jeden jarmok a už máme prihlášky a záujem o jarmok, ktorý bude na budúci rok. Záujem tých obyvateľov, ale aj turistov, ale aj remeselníkov z celého Slovenska, ale aj zahraničia je dosť veľký. Celková investícia bola približne 85 tisíc. Niečo bolo poskytnuté z projektu, niečo boli vlastné zdroje. Realizácia projektu prebehla v roku 2021 a teraz už len užívame výsledok práve tejto peknej investície. Je dobre, keď počúvame ľudí, čo chcú ľudia a keď je záujem, keď je dopyt. A vidíme, že na základe vytvorenia tohto priestoru je dopyt práve po takýchto miestach, kde sa dá nielen stretnúť, porozprávať, ale aj niečo zaujímavé si nakúpiť, podporiť možno tú lokálnu ekonomiku, možno tie tradičné remeslá. Som veľmi rada, že práve Maska, miestna akčná skupina Orava, je tak špecifická na tú Oravu. Že nemusíme my aj cestovať ďaleko po Slovensku, aby sme sa možno poradili, pokonzultovali, ale že je to práve náš región, kde oni poznajú naše nielen podmienky, ale aj potreby. Veľmi vítam, že takáto organizácia je práve na Orave, že sa približuje k nám, mestám a obcám, ktoré sme a potrebujeme takúto pomoc.